Ďalšia 15 nám tam svietí s taškou chalani 15 900 rovných. 15 900 majú výsledný čas. Rýchlejší bol na ľavej strane 15 817 812. Takže 15 812 na ľavej strane a 15 900 výsledný. Ešte raz klikni a bude to OK. Je to tak. Na príprave Dohňany od Dohňan tu mám aj pozvánku. Tretieho júla